pripravíme si jednoduché slniečko. Na pripravené kapučíno si pripravíme kruh, ktorý jednoduchými pohybmi špáratkom premeníme na slniečko. Základ máme hotový. Už len dorobíme tvár. Použili sme čokoládový a jahodový topping. Slniečko máme hotové. Pripravíme si jednoduchú špirálu s použitím čokoládového, karamelového a jahodového toppingu. Spravíme si cez celé kapučíno krížik. Nanesieme ďalšiu vrstvu, to bol karamel a nakoniec príde jahoda. Zase zoberieme úplne jednoduchý nástroj, ktorý nazývame špáratkom a od stredu pomaličky točíme von, smerom von. Efektné a jednoduché. Pripravíme si kvetinku z karamelového toppingu. Spravíme dva rovnaké kruhy. Znova si zoberieme špáratko. Potiahneme raz von, utrieme si, znova von, zase utrieme to špáratko. Pri každom našom pohybe toto špáratko je potrebné utrieť. Čiže 4 krát von a teraz znova 4 krát dnu. Ešte kvapka jahodového a jednoduchá kvetinka je na svete. Pripravíme si troška zložitejšiu kvetinku. Ako na ňu. V detstve sme určite veľakrát kreslili všelijaké rôzne kvetinky a väčšinou to vyzeralo asi takto. Ale toto by asi nebolo nič extra však, tak pustíme sa do nejakej zložitejšej kvetinky. Zás začneme vyťahovať. To špáratko si nezabudneme vždy utrieť. A teraz to isté dnu. Dokončíme jahodovým toppingom a máme zložitú kvetinku.